čaká nás ešte jeden posledný záverečný program a ten sa volá, že hľadači pokladov. Je to veľmi dobrá súťaž, kde sa zapájajú hlavne hostia. A aby to bolo také troška motivačné, tak hlavná cena tej súťaži bude táto fľaška whisky. Pijete whisky? Výborne, tak potom Jameson vám bude istotne chutiť. Poprosíme ľubovoľný počet súťažiacich. Pochopiteľne, čím ich bude menej, tým bude výhra istejšia. Ale pevne verím, že je o čo hrať. Každý, kto príde, si musí priniesť aj stoličku. To som zaujímavý, pozorujem na chlapu, vyrušili tu. Každý, kto chce súťažiť so stoličkou na tanečný parket. Dobrý počet. Hlavný muž, poď prosím ťa do roviny, nevyčnievaj. Tu je veľa miest, sa ti páči. Ešte mladý a pekný stále. Vážni hostia, začína súťaž hľadači pokladov. Pravidlá sú úplne jednoduché. Ja mám len rôzne úlohy a tá úloha spočíva v tom, nájsť tú vec v tejto sále. Vymyslím si, prineste mi, ja neviem, kabelku, tak sa rozbehnete a kabelku musíte priniesť a sa musíte posadiť. Pochopiteľne, v každom kole bude o jednu stoličku menej, aký je aktuálny počet súťažiaci. Takže stále v každom kole jeden vypadne. Na záver víťaz získava fľašku. Môžeme ísť na to? Hľadáte to, ako nájdete sa, vrátite sa, posadíte na stoličku. Toto už neposadí, skola výpadlo. Takže prvú vec, ktorú mi máte priniesť, hľadači pokladov, prinieste mi cukor do kávy. Ešte jedno posledné voľné miesto, posledné voľné miesto. Zatreskajme porazenému, mladý muž, brzy na to. Prinieste mi mobilný telefón, ale nie svoj. Cudzí mobilný telefón. Zatreskajme porazenému. Prinieste mi jednu voňavku. Prinieste mi jednu mincu. Hľadá sa minca. Súťažiaci sa troška posunie viac do tejto strany, lebo tam si veľmi nahustí a troška sa krkníme. Pol metra vedľa. Dobre, stačí, výborne. 18 už bolo? Nie, nebolo. 14 má však. 13. Prineste mi jedno pol deci, ale plné. Plné pol deci. Nadá sa plné pol deci. Plné pol decko. Na zdravie. Môžete všetko vypiť. Chlapi, prineste mi. Aj dievčatá. Hľadači, prineste mi jednu šnúrku do topánok, nech sa páči. Hľadá sa šnúrka do topánok. Iba ten, kto má šnúrku, si môže sať, nesadať, nemá šnúrku, nesadať. Len ten, kto má šnúrku v ruke, si môže sadnúť. Dve voľné miesta. Už aj jedno a už nie ani jedno. Znie takto, prineste mi jednu dievčenskú topánku. Topánku, nie tenisku, topánku. Topánku znamená, že na podpätku. Topánku na podpätku potrebujeme. Topánka na podpätku, posledné voľné miesto. Ukážte, máte posledné voľné miesto. A máme, hopa. To nie je, nie na podpätku. Na podpätku musí byť, na podpätku. Máme. Prekrasný aplaus. Prineste mi chlapca s motýlikom. Chlapca s motýlikom potrebujeme. Chlapca s motýlikom. Hľadá sa chlapca s motýlikom. Máme? A to vypadlo. Zapreskáme porazenému a my ďalej pokračujeme. Prinesie mi jednu kravatu. Kravatu mi prineste. Kravatu. Hľadá sa kravata. Velikánsky aplauz. A my ďalej pokračujeme. Prineste mi jednu kabelku. Kabelku, hľadá sa kabelka! Kabelka, kabelka, kabelka! Veľká si bolec. Prineste mi chlapca, ktorý má traky. Chlapca s trakmi! Hľadá sa chlapec s trakmi! A súboj telo na telo! Kto z koho? Prineste mi jednu ponožku. Veľká si
Mladý muž, nech sa páči, tu máš výhru. Tu máš veštičku, tu máš výhru, práško. Uži zdraví, vojnu a neuškoď. Najlepší hľadač pokladov, Maťo, velikánsky potlesk.